Ništa, bo da skladari čisto. Pokupovala si tak má, a vy ste si pokupovali. Pomalo šajete na ovo. Aj tako malo tome. Tu o deti sa nestarajú, tu sa stará hlavne, že by sa staral o nás pán primátor alebo starosta. Náš starosta, že by sa staral o nás. Ja neverím tomu, že by on nemal jednu budovu pre nás. Prečo nemá jednu budovu pre nás? Ja neverím, že keď v obci niekto bude takto, že tam je prihlásený v Ňagove, že by nemal jednu prázdnu chyžu pre nás. Pre nás, ako pre ňagovských občanov. Čo my sme? My chceme žiť, jak sa patrí, jak človek. No, prečo by som si nemohol pustiť ako biely človek, koutiť teplú vodu, zimnú vodu zohriať? Prečo? No elektriku tu teraz prečo nemáte? Prečo to? Lebo vypli, pobrali hodiny, lebo to nie je naša budova. Oni povedali, že to nie je naša budova. A ešte jedna hodina bola mamina a sa napojili na černo, tak odpojili aj maminu hodinu zobrali. Čo by nám mohla podarovať elektrínu. Aj to jej zobrali. A zaplatila aj pokutu, aj Prešove som s ňou bol s mamou. No sa to dá vybaviť, keď hoci to nie je vaša budova, ale tu bývate? Nedá, lebo sme boli ako v Prešove, oni povedali, že tie nájomné zmluvy, čo máme, už nie sú platné. A tu nám nikto nezrobí revíznu správu. Tak nám povedali Prešove. Že to sa už nedá tu. No. A ja potrebujem takto žiť, jak žije moja svokra. Poďte ďalej, ja vám ukážem, ako ona žije. Tak potrebujem žiť.